My žijeme storočí snov, svet sa dočkal kozmických letov. Nám dvom sa zdá život bláznivá hra. Brázdime priestor i čas, zem naša ním vezie si nás. Zem letí si vesmírom vdiaľ, aby slnečný svit nás len hrial. Takýto let, v ktorom vznikol náš svet, raz niekto múdry jej dal a možno zázrak sa stal. Vášňou, kto sa opája, že zničí túto zem, zabúda, že ako my patrí aj on sem. Vzduch, vodu, prírodu čistú chceme mať. Naše deti na svet prísť nemusia sa báť. Čas ako prúd vody tečie, my mu zmeníme tisícročie. A iní zas tu vymenia nás, živá nech zostane len tá modrá planéta Zem. Nie je ľahké narodiť sa na túto zem. Život na nej je veľký dar prírody a mnohí z nás si ho začínajú vážiť, až keď sa chýli ku koncu. Zastav občas svoje uponáhľané kroky a skôr, než si večer dopraješ oddychu, zamysli sa, či si dnes urobil niečo pre svoju zem. Nechcem ani nemôžem byť ľahostajný k zemi, na ktorej žijem. Vždy budem mať na pamäti, že tu žil a pracoval môj otec a dedo. Obaja prežili vojnu. Ak potom vo svojej ťažkej práci ostali tejto zemi niečo dlžný, som tu so svojím synom preto, aby som to napravil. My žijeme storočí snov, svet sa dočkal kozmických letov. Nám dvom sa zdá život bláznivá hra. Brázdime priestor i čas, zem naša ním vezie si nás. A krúti sa vesmírom vdiaľ, aby slnečný svit nás len hrial. Takýto let, v ktorom vznikol náš svet, raz niekto múdry jej dal a možno zázrak sa stal. Ste sa započúvali do tej piesne, núti vás každého k zamysleniu, k hlbokému zamysleniu o tom, čo kto z nás urobí pre túto zem. A dnešná slávnostná chvíľa je o tom, že včelárska organizácia, jej kalnická časť, dnes otvára naučný chodník, ktorý bude prínosom preto, aby sme čo najlepšie poznali nie len našu zem, ale aj zákonitosti a hlboký zmysel celej prírody okolo nás. Odovzdám teraz hlavné slovo pánu predsedovi základnej organizácie
unavenosti nad Váhom, Tiborovi Valovičovi. Vážení priatelia, milí hostia, tak ako pán inžinier Borco vám povedal, je pravdou, že táto krásna naša slovenská zem nám bola vlastne ako generácii len prepožičaná. Keď si uvedomíme to, že ju máme len požičanú, určite sa k nej budeme všetci inak správať, ďaleko rozumnejšie a ďaleko cieľavedomejšie. Musíme počítať s tým, že túto zem musíme zanechať aj našim potomkom. Preto mi dovolte ešte pár slov úvodom k myšlienke, prečo včelársky náučný podnik. Pred 3 rokmi, keď som ešte pracoval vo výkonnom výbore, sme rozhodovali, ako pretiahnuť a omladiť včelárstvo, včelárske organizácie v jednotlivých častiach zeme. Jedna z nejakých úloh pripadla aj mne, vytvoriť včelársky náučný podnik. Samozrejme, že tento podnik vznikol len vďaka tomu, že som našiel pochopenie základnej organizácie Nové Mesto nad Váhom, ale najmä u starostu obce v Kalnici a našej skupiny 18 včelárov, ktorí v Kalnici včelária. Nie všetci sa zapojili jednakou mierou, ale to už v živote tak chodí. Dôležité je, že konečne ho môžeme otvoriť, tak jak sme slúbili v tomto roku. Treba pripomenúť, že podnik vznikol aj vďaka tomu, že eurofondy nám pomohli vydotovať túto stavbu, keď tak nazveme v čiastke, 125 000, celková hodnota toho, čo sme doteraz spravili, aj cez 200 000 ostatné práce a boli vlastne vykonané zdarma včelármi z obce Kalnica, za ktorým im patrí veľké poďakovanie a uznanie hneď na začiatku. Teraz mi dovolte, aby som vás oboznámil s postupom. Sme pri prvom stanovišti. Pri prvom stanovišti a celkové 8 tabulí, po ktorých by sme prešli, pokiaľ sa dohodneme, kto nebude vládať, tak príležitostne odíde prednostné do kultúrneho domu. V kultúrnom dome by sme mali ešte taký ďalší program. Musím povedať, že nie najlepšie sa nám darí otvárenie, všetko sme si pripravovali ďaleko lepšie, ale aj taká je situácia, aká je. Dovolte mi teda úvodom, aby som vás, po celej trase vás budeme ja so starostom informovať, čo aj ako vyzerá v tej Kalnici, aby ste to mali spestrené. A samozrejme ten podnik by mal slúžiť najmä nám žiakom, teda vám žiakom, a očakávam, že to školy využijú, naši včelári budú ochotní otvárať jednotlivé včelnice, čiže keď prídete, hocikedy a budete chcieť vzdelať žiakov, tak samozrejme nech sa páči, ohlasíte sa, vybavíme.